Minister zahraničných vecí Rastislav Káčer vyhlásil, že keby bol Putin úspešnejší a dnes ho máme na východnej hranici, Orbán by si začal robiť územné nároky na Slovensko. Hneď na to sa ozvala úderka Matovič Dimeši a Káčera nazvali triezvým slotom. Žiadali od neho ospravedlnenie. Minister reagoval nasledovne. Orbán nie je Maďarsko, Matovič je nikto a kto je Dimeši, netuším. Koniec citátu. Matovič potom žiadal prezidentku, aby Káčera odvolala a dodal, že vyznieva ako arogantný, afektovaný nímant. No, ja sa priznám, že keď som si toto prečítal, dialog týchto dvoch humoristov, tak som dostal strach, že nás už nezavolajú do sedmičky, že budú oni chodiť, lebo k tomu nemám čo viac povedať. No. Takúto srandu, my kam sa hrabeme? No. No. Ja zase sa priznám, že je to krásne, lebo oni môžu, my môžeme použiť to zletné vyjadrenie, že keď ty si toto, ja som vtedy už, ty si vtedy ťahal ešte len Káčera po dvore, môžu povedať, že ťahali Káčera po novinách, ale mne, viete čo, ono v tých medzi slovensko-maďarských vzťahoch to vždycky bolo podľa mňa fajn, že ja si myslím, že my čokoľvek hovoríme, tak je to len ako keby vzájomné nedorozumenie, ktoré vyplýva z toho, že hovoríme jazykmi, ktoré sa nemáme šancu ako naučiť. Ja si raz pamätám, že dvaja dobrí kamaráti, Slovak a Maďar, sa pohádali. A takto stáli už, boli tu na Pridunaj, jeden stál na jednej strane, druhý na druhej, a ten jemu kričí, že Ďula, ty si taký chuj. A on sa tam potom kričí, až po teba. A vlastne spolu súhlasili, ani o tom nevedeli, čiže... Ja si myslím, že takto by sme na to mali nazerať, na tieto naše vzťahy. Ja si myslím, že treba povedať, že toto je prvý Káčer, ktorý podľa mňa má gule, ale... Arogantný, afektovaný nímant. No, sorry, nedáme sa mi nachytať, lebo arogantný, afektovaný nímant sa predsa neodvoláva, hej? On sa najprv arogantne ponúkne s ďalšími 100 podmienkami, že podá tú demisiu, ktorú potom arogantne, afektovane zase vytrhne tomu tajomníkovi z rúk, ako správny nímant potom utečie preč, hej? Tak sa to má robiť. Ja len myslím, že prečo sa tej istej téme už druhýkrát venujeme dneska? Však to malo byť v tej téme o penise. To je pravda. Nie, ja nie sa od toho dostať. No, ja si myslím, že Káčer si len chránil svoj rybník. Hej? Aj keď teda treba povedať, že každý Káčer si má dať pozor na to, čo kváka, aby neletel do teplých krajín skôr. Ja by som panu Káčerovi odporučil takú starú múdrosť, že nenehaj sa so svíňou stiahnuť do toho chlieva, lebo ona je zvyknutá na to, že je v tých sračkách a zvonka to potom budete vyzerať pomerne teda rovnako po chvíľke. Chránil si rybník, no